Projekt Leapkin sa sústreduje na pomoc telesne postihnutým deťom, ktoré majú často problém s bežnými činnosťami, ako je osobná hygiena. Telesné postihnutie sa taktiež vie prejaviť v sociálnom živote, kedy tieto deti môžu mať problém s hľadaním si nových kamarátov, životného partnera alebo dokonca aj zamestnania. Sústredujeme sa na deti s apraxiou a detskou mozgovou obrnou, pre ktoré je bežná terapia často demotivujúca a nudná. Preto systém Leapkin prichádza s hernou platformou, ktorá je postavená na pohybových senzoroch. Deti sa hrajú hry a pritom si neuvedomujú, že v reáli vykonávajú svoje terapeutické cviky. Hry majú aj multiplayerový mód, kedy spolu môžu cvičiť alebo hrať sa viacerí pacienti a týmto môžu pacienti alebo deti získavať nové kontakty. Počas hrania hry systém zbiera rôzne štatistické údaje, na základe ktorých sa terapeut dokáže rozhodnúť o ďalšom zacielení terapie, po prípade sledovať pokrok pacienta. Volám sa Martin a som mentorom tímu. Okrem mňa na projekte pracujú vývojári z Fakulty informatiky a informačných technológií, konkrétne Rudo, Marek, Zorka, Matúš a Kamil. Celý projekt je konzultovaný s psychologičkami Lenkou a Jankou a taktiež aktívne spolupracujeme s Výskumným ústavom detskej psychológie a patopsychológie. A nezabudnite, pohyb patrí všetkým, ktorí ho majú radi.